Nachádzame sa v Taliansku, v Miláne, na najväčšej výstave motoriek a bude tu strašne veľa svetových noviniek. Dá sa povedať, že skoro všetci významní výrobcovia tu budú predstavovať svoje modely. Takže poďme sa pozrieť. Vítajte v stánku Hondy. Honda tento rok predstavila obrovské množstvo noviniek, počnú s rodinou CBR, až po Hornety, inovované 500-ky a inovovanú 650R-ku spolu s kapotovanou verziou. My už tu stojíme pri novom vynovenom modeli Fireblade 1000 RRR, ktorý prešiel úplne zmenou motora. Máme tu novú hlavu válcov, prekopané kľukové hriadele, nový kompresný pomer. Máme tu nové brzdy, ktoré majú nové štvorpiestiky od Bremba. Motor má síce rovnaký výkon, ale sľubuje lepší nástup v stredných otáčkach. Veľkým prekvapením bola táto 600-ka. Honda sa vrátila do tohto segmentu so štvorvalcovou 600-kou CBR 600RR. Má krásnych 89 kW, bude to ťahať vyše 14 000 otáčok. Skvelé brzdy pripravené na okruh. A od väčšej sestry Firebladeu ju rozlíšite naozaj iba výfukom. Ako tomu bolo v minulosti, má ho pekne pod sedadlom spolujazdca. Máme sa na čo tešiť, bude to veľká zábava a možno úplne jediná mašina, ktorá bude fungovať na trhu 600-iek spomedzi japonských konkurentov. Honda, veľmi dobrá práca. Inováciou prešla aj športová dvojička modulu CBR 650 s príponou R. Máme tu nové kapotáže, prepracované predné svetlo a zadné svetlo. Ale čo je hlavné, táto motorka ako prvá dostane k dispozícii novú elektronickú spojku od Hondy, pomocou ktorej budete môcť radiť podobne ako na quickshiftery. Pomôže vám to pri spomalovaní a pri úplnom zastavení. Toto bude voliteľný balík, ale táto novinka je v tomto modeli revolučná a ako prvá. Taktiež motorka dostala konečne poriadny LCD displej, 5-palcové TFTčko, plne farebné, už tam nie sú tie staré archaické budíky a túto motorku to posúva úplne na nový level. Ďalší z rodiny CBR, nech sa páči, 650R-ka. Tu máme najmenšiu z rodiny CBR. Je to politrový model. Je veľmi podobný svojej staršej generácii, avšak aj tu nájdeme konečne lepší prepracovaný prístrojový panel, 5-palcové TFTčko s plnou kompatibilitou a možnosťou spárovania s telefónmi od Androidu alebo Apple. Tešíme sa, že konečne tieto motorky majú aj ten prístrojový štít taký, ako si zaslúžia. Obrovským prekvapením je nový litrový Hornet. Motor má prevzatý zo starého Firebladeu, ponúka 150 koní. Vyše 100 Nm a ten krásny dvojitý svetlomet nenechá nikoho chladným. Čo na ňo poviete? Litrový Hornet má samozrejme 4 válce. Ponúka 3 jazdné režimy, komplet elektronika, elektronicky riadená škrtiaca klapka ponúkne ešte väčší komfort pri športovej jazde. Tešíme sa už na testovanie tejto obrovskej novinky. Ideme sa pozrieť ale aj na menšieho Horneta. Kompletne prekopané však boli aj 500-ky. Prvou z nich je táto krásna nahatá CB500. V starom označení FK, po novom je to Hornet. Rovnako ako všetky ostatné mašiny, dostala hlavne nový svetelný štít, ktorý je nápadne podobný staršiemu súrodencovi 750 Hornet. A chvála Bohu, rovnako ako pri ostatných 500-kách je tu nový prístrojový štít s plnou konektivitou s mobilnými aplikáciami od Androidu a Apple. Mám pre vás veľmi zlú správu. CB500X končí, ale miesto nej prichádza táto novinka. Honda oživila názov modelu NX500. Je to šestranný model, ktorý nestráca nič zo svojej praktickosti, ktorú mala CB500X. Rovnako ako pri ostatných 500-kách však máme nový dizajn, nový svetelný podpis, o niečo jednoduchší, ale stále agresívny dizajn prednej masky a zase ten ospevovaný prístrojový panel.
Veľmi dobrá robota. Ja už sa teším na test tejto krásnej 500-ky na ceste aj v teréne. Inovovaným dizajnom prešla aj Honda CB650R. Pôvodný dizajn Neo Sports prešiel inovovaným dizajnom predného svetla, bočných panelov, zadného svetla a ako prvý tento model ponúka elektronickú spojku od Hondy e-clutch. Ponúkne vám to podobný systém ako rýchle radenie na quickshiftery. Nepotrebujete používať spojku, viete krásne preraďovať bez potreby stlačenia spojkového pedálu. Dokonca táto funkcionalita pomáha pri zastavovaní a spomalovaní. Táto možnosť je za príplatok, avšak tento model ju prináša ako prvý. Stánkom Moto Morini je hneď niekoľko prekvapení a to sú vlastne dva motory, ktoré vyšli z dielne Moto Morini ako vlastné motory, nie sú to žiadne prevzaté a je to 750 a 1200. No a pri tej 750 tak sú to na tom postavené dva modely a je to Corsaro 750 a Corsaro Sport. Práve tento Sport je to, dá sa povedať, že od Moto Morini po dlhej dobe kapotovaný motocykel. 96 koní, rovnako tak plne nastaviteľné tlmiče, ale hlavne ten motor, je to hlavná pícha toho Moto Morini a je to béčkový dvojvalec. Okrem tohto superšportu potom prišiel na rad aj naháč a tento naháč je naozaj veľmi detailne prepracovaný, dominuje tam práve tá predná maska, kedy tam sú výrazné tie svetelné pruhy. A keď si človek naozaj pozriete detaily, tak ten talianský rukopis je tu naozaj vidieť skoro všade. Tým najväčším lákadlom práve v stánku Moto Morini, ale samozrejme Xscape 1200, je to väčší súrodenie zo 650. A je to úplne nový motor, 125 koní má a jednoducho je plne vyvíjaný práve tuto v Taliansku. No, keď si zoberieme ten motocykl, tak ide o prémiové cestné enduro, má naozaj snímečku ako v predných pneumatikách, jednoducho veľký displej, ktorý dokonca aj má plne integrovaný s navigáciou, no a samozrejme tie prémiové prvky tam sú, Bremba brzdy tam sú, samozrejme aj pomerne prémiové materiály, takisto aj tlmiče. Moto Morini s týmto modelom práve chce dosiahnuť na tie prémiové značky alebo na prémiové modely v cestných endurách. Takže dúfam, že sa mu to podarí. No a do štvorice je to práve model Moto Morini Milano, čo je tiež 1200, béčkové, s krásnym zvukom a jednoducho tými prvkami, lepšie povedané tým dizajnom, naozaj mestské vozítko a veľmi krásny náhačik. S prepracovanými detailami a to je veľmi veľká devíza jednoducho Moto Morini, práve tie detaily. To si naozaj niekedy pozrite v showroome. To vám určite odporúčam. Krásne. Pozdravujem vás zo stánku Suzuki na výstave EICMA 2023. Toto je novo predstavený model GSX S1000 GX. Koreň mi vychádza z modelu GT. Je určený na cestovanie so športovým motorom, ktorý má 152 koní a 106 Nm. Tento model však prináša lepší, ergonomickejší posed. Je to viacej SUVčko ako športový turér a pre ľudí, ktorí si vyslovene vyžadujú spriamený posed ako na endure, môže byť táto motorka presne tým pravým. Nabitá motorka elektronikou, od elektronického podvozku až po kufre, ktoré si viete integrovať do sedadla spolujazca, z tohto robí naozaj veľkého konkurenta aj také Kawasaki Ninja 1000SX. Ako sa jej bude dariť, uvidíme v ďalšom roku. Suzuki minulý rok priniesla novinku V-Strom 800-kový s radovým dvojvalcom. Bola to však iba terénna verzia. Tento rok prichádza táto verzia SE, ktorá je prispôsobená na cestu na ceste. Vpredu má miesto 21-ky 19-ku. Boli znížené celkové zdvihy. A vďaka ušetreným komponentom, ktoré nie sú určené do terénu, prinesie aj priaznivejšiu cenovku. Aká bude na ceste, to uvidíme ďalší rok pri testovaní. Tento rok prišla Suzuki aj s rozšírením modelov GSX 8 vo verzii R. Minulý rok predstavili naháč, ktorý vstúpil do segmentu dvojvalcových 800-viek. Motorka si zachováva rovnakých 83 koní a 76 Nm. V čom sa odlišuje od konkurencie je prejav krútiaceho momentu už od stredných otáčok. Táto motorka bude určená pre športových nadšencov, ktorí túžia po väčšej ochrane pred vetrom. Samozrejmosťou je quickshifter v základe, veľmi dobrá obrazovka, ktorá prehľadne zobrazuje všetky potrebné informácie na 5-palcovom TFT-čku. Zachováva si hmotnosť 205 kg, čo pri danej cenovke je veľmi zaujímavá varianta.
v oblasti japonských strojov. Nič takéto športové konkurencia neponúka a Suzuki práve zaplnilo toto miesto na trhu. Značka Aprilia predstavila nový model a to je tento malý supersport RS 457, ktorý je to nový motor, radový dvojvalec s výkonom 35 kW, to znamená, že aj pre A2-kové vodičáky. Hmotnosť je iba 159 kg suchej váhy, čo je ten pomer výkonu a hmotnosti je tu celkom fajn. To znamená, že naozaj, že aj mladí ľudia, ktorí práve získali vodický preukaz, tak si môžu zašpásovať práve na takéto supermotorke.